Čau, moje meno je Michalo a vítajte u tohto dalšího krátkého videa. By the way, 5 minútového. Prepáčte, že dlhšiu dobu nebolo videjko, ako by malo, lenže strám CSGO, ja už toto videjko točím tretíkrát, čo buď proste brať vykopol dver a že man, že serám na teba, vole. A sorry zase za môj hlas, lebo som teraz, koľko to bolo, 10 minút som ležal, to iba tak, že aj som zaspal, ale potom, že dobre natočím videjko, že pohoda. Sorry, že to je v nízkej kvalite, lebo nemám, no proste, ešte si dám to kočko, ako hovorím, ešte teraz nebudú videá vo vysokej kvalite, určite nope, ale že budú herné videjka viacej, čo budem cez kombo natáčať. Takže ideme urobiť prank na mojho brata, dúfam, že ma počujete, pokiaľ nie, tak ja to tam, pokiaľ ja napíšem a tak. Ešte raz, že ideme vyprankovať mojho brata a ideme mu urobiť trošku taký menší prank. Ideme na to, konečne ja. Surprise, motherfucker! Nelakol sa, dobre serem na to. Jaj, vole. Jaj. Vole, že sa party, podarilo sa mi ho vyprankovať, ja som to si ho preto, lebo brat ma tu nahanal trochu, nahanačka, bobo combo, house over me. Vôbec neviem, ani neviem, čo hovorím, ale stáva sa. A že teraz nemám Facebook, iba Messenger, pretože Facebook som sa, nie že zabudol heslo, proste napíšem heslo e-mail a proste to heslo mi na zebere a uviedať, čo s tým je, tak proste napíšte mi, píšem normálne, mám to napísané na papierku, keď som si robil Facebook, proste aké je heslo, aké je všetko a proste nezebralo mi to ani za obnovu. A teraz si nechajte chvíľku ticha pre seba. Teraz, že man, sorry za posiaľ, ja som to proste vyválený. Ako bole, keby ste videli, ako mám takú nech to proste paplo na obyčajný, vole, to som tam asi nemal dať. Fuck. A ešte, že určite druhá časť a budú asi 3 časti, ako som hovoril, neviem, či som to hovoril teraz, alebo v tom videu, pretože ja už to, pretože se mne sa stáva Čech. To je nenormálne. Takže tak. Až budú 3 časti. A teraz ukážem 2. Je to takto vole. 3 časti. A možno aj 4 z toho gočka, lebo to má 19 minút. Ale ty si 19 deleno 5. Ako na to vyjde, koľko časti bude z toho gočka. Takže bude to isté videjko. Furt bude tá istá mapa. Furt to isté proste. Ja to mám natočené takých 20 minútok. 19 skoro 20, tak si to vypočítajte, lebo zaokrúhlené je to na 19 minút, lebo je to 19 minút aj 20 sekúnd, takže je to zaokrúhlené na tých 19. A pokiaľ sa vám videjko páči, nezabudnite like, koment, odber a poprípade zdieľajte, alebo dajte proste odber. A tak, ja sa s vami lúčim, nezabudnite dať like, koment, odber, to už som povedal a čau.